V stredu 22. mája sa uskutočnila regionálna interdisciplinárna spolupráca lekárov. Pozvaných hostí privítala organizátorka podujatia Andrea Švrčková a zástupkyňa primátora mesta Holíč Lenka Látalová. Dnes sa nachádzame v Holíčskej besede, ktorá je miestom stretnutia regionálnych lekárov, všeobecných aj špecialistov, a to z toho dôvodu, že pacienti väčšinou majú viacero ochorení a je potrebné, aby od všeobecného lekára išli aj k špecialistovi, ktorý ich vyšetrí a naordinuje liečbu a následne vráti k všeobecnému lekárovi. My sa tu na tomto mieste dnes budeme baviť o odborných témach, budeme sa zoznamovať, povieme si, aké máme nastavené procesy, aký je priebeh objednávania pacientov a ako vieme lepšie spolupracovať, aby pacienti dostali čo najlepšiu a najkratšiu liečbu. Konferencia sa koná aj pre lekárov, aj pre sestry, má význam jednak v ďalšom vzdelávaní a jednak aj v dodaní najnovších informácií o diagnostike, prevencie aj o sociálnych dôsledkoch liečby, napríklad v tomto prípade osteoporózy a iných kostných ochorení. Program bol rozdelený na dve časti. Prvú časť tvoril odborný blok, pozostávajúci z prednášok lekárov. Druhú časť programu tvoril workshop. Jeho náplňou bolo zoznámenie sa ambulantných lekárov a komunikácia o spoločnom manažmente pacientov. Toto je vôbec prvá, neviem, či aj nie na Slovensku. Sme sa rozhodli, že v Holíči takúto malú regionálnu akciu spravíme, čiže Holíč a okolie, Skalica a Kbely. A je tu dosť lekárov, ktorí potrebujú komunikovať. Niektorí už odišli do dôchodku, niektorí sú zase mladí, takže ich vôbec nepoznáme. Takže je to miesto, kde sa aj zoznámime. A cieľom tohto stretnutia by malo byť aj to, aby dostupnosť zdravotnej starostlivosti pre našich pacientov bola lepšia, aby boli kratšie čakacie doby a aby nemuseli chodiť po mnohých lekárov, keď napríklad môžu ísť len k jednému alebo k dvom. Čiže my sa tu dohodneme, ako usmerniť cestu pacienta, aby sme skrátili dobu, čakaciu dobu na liečenie. No, vždycky ten vzťah pacient a lekár je oboj strany, na jednej strane pacient, na druhej lekár, a samozrejme, že keď tí lekári a sestry sa dozvedia nejaké informácie, snažia sa ich predať a využiť ich to najcennejšie pre svojich pacientov. Dúfame, že i toto stretnutie lekárov v Holíči pomôže zlepšiť prístup ku kvalitnej zdravotnej starostlivosti.